believe that all I gotta do is love you endlessly. Love you endlessly. Love you endlessly. Love you endlessly. Love you, love you, love you. Čo vám tomu povie? Aha! Bam! Čakalaka čuku čuku, to je Frodo, ale nie, to je Bond. Boniera. A Junior mladší Nice. Ne som mladší. Ale som tu. To je kruté. Vítajte pri čom? Pri Skype rozhovoru. Vašom Skype rozhovore, je to nenormálne. Je to dačo nenormálne. Najzelenivý natáča to cez Fraps, na Minecrafte síce... Hej, sorry, Nice. Bucho by ti počítaš proste. Spustím mi Minecraftu. Ale 3-4 FPS to je dosť málo na natáčanie Frapsom, takže to beriem inak. No, takže hej. A Skyler by už mohol zničiť ten... Videoetovať ten svoj spam, lebo... Takže keď sme pri Skype rozhovorili, mohli by sme prejsť na také otázky, že? Áno. Takže prvá otázka znie. Odkedy hráš Minecraft? Čo som mal? 12 rokov? 11. Takže točno budú pomaly 2 roky. Rok, no. Ale popri tom som mal menšie pauzičky, takže... Je to proste tak. Druhá otázka. Kde máš brata? V obývačke leží po zratelku. Zavolaj ho do nášho Skype rozhovoru, chcem ho tu. Bože, ja to nepovedal, bo sa chystá bulinkať. Pozerám večerníček, tak nič. Takže tretia otázka. Čo máš v pláne robiť večer? Že vyspať? No, škoda. Ale nie, tak... Budem spať. Takže ďalšia otázka. Prečo máš takú divnú profilovku na Skype? Akú divnú? Aha, že by Matis? Matísek sa posral. Ne, som Matisek, ale neposral som sa. Akože som Martin, ale volaj ma Matis, hej. Hej, to som nevedel. A všimajte toto tu. To je iba taký dotaz k tomu Martin bodka. Čo? Nič. Je to najhlavnejší? Hej, to najhlavnejší. No to si musíte všimať proste. To sa nedá nevšimnúť. Si. Takže máme tu ďalšiu otázku. Kedy stávaš do školy? Je to ťažké. O 7. Proste, je to kruté. Ja viem, že je to kruté. Vtedy som ja už v škole, ty čo robíš? No, ja o 7 stávam, ty. Ja to mám ďalej. Toto čo je, aké pekné to je už. Našiel som dačo pekné na Minecrafte. Počkajte. Je to celá hra Minecraftu, bohužiaľ, ale... Pustím vám to Minecraft, bude to fail. Oh yeah. Aha, našiel som už takú peknú chodbu, ktorú asi... Ono to krachlo. Ty kokos, čo som našiel? Čo som... To neuveríš. Úplne, že dačo nádherné. No, čo to je? Dačo vybudované. Asi to vybudovali Aztekovia. Okej. V Minecrafte. Pochopíš to, Aztekovia v Minecrafte? Nepochopíš. Nepochopím to. Takže ďalšia otázka. Čo práve robíš v Minecrafte? Práve som dostal spawn, ktorý som mimochodom začal stavať. A... To je asi tak všetko. Ja. Ja vám tu hýbem oným Minecraftom. Lebo to nechcem načítať, alebo... Aha, ešte dačo, že Skyler si myslí, že postavil spawn, ale nereaguje, vidíte to? Nereaguje. Normálne mi krach. Ale nie, on to nebol, bol som to ja, ktorý postavil spawn. Bol som to aj ja. No ale väčšinu som tam spravil ja, ale nechcem sa tu postrieť, ale bol som to ja. To je to najhlavnejšie, kúkajte na toto. Nie je to štýlové. No dobre, kašľať na to, budem natáčať niečo iné. Chcete vidieť moju obrazovku? Nie, neukážem vám. Ba, ukáž, to bude úplne exkluzívne. Ukážem to, ale buchne ti počítaš potom. To je úplne legendárne do prvého Skype rozhovoru. Aha. Koho tu budeme mať ďalší hostia, alebo... Štrol sa prihlásil! Kto? To je nenormálne, Štroli. Tak ho pridaj, bude sranda. Nie, Štrolo. Ešte. Koho máš na Skype online? Pridaj ho. Ja nemám teraz koho pridať. Počkaj.
počkaj, ja to budem... Ináč mohol som ten svoj zvuk nahrávať cez Audacity, len som zasa debil a nahrávam to cez blbý Fraps. Je to Fraps, áno. Dobre, poďme si Facebook. Ne! Ne, to je tajné. Čo tam bolo vidno? Dúfam, že nič. Tam to bude vysknuté. Práve prišiel môj brat. Ó, pozdrav. Nech pozdraví. Dá ešte do Skypeu rýchlo, pozdrav. Čaute. Oci! Pudy. Určite ho poznáte z vlogu z Chesscraftu. Adam, že Adam. zdieľanie, počkaj. Kde je Adam? Neviem. Zapni webku. Nezapnem webku, lebo momentálne nemám teraz webku a čo som mal, tak CDčko od nej není. Asi ti zavolám na novo, lebo Miklej prestaň, lebo nejdem zdieľať obrazovek, tak ich zavolám teraz hneď. OK. Takže? To zrušil, takže počkáme. Toto ne... Už mi bolo späť, OK. Zdarec. Sermu, to som ti nepočul. A nie teba. Please. Takže, ešte si pozrieme jeho zdieľanie obrazovky a vypínam to. Prečo? Lebo... Ó, ide to. Ja. No sa nám to načítava. Žum, ale nič. Oh yeah, je to tu. To nie som ja. Haló, Čo je? ty pingvin. Tak jasné, to je Pittsburgh Penguins. Ty kokos, to sú lagy. Nič. A nič. Ja aj Facebook môj. Ďakujeme Facebookčik. Ďakujeme, máte o Facebookčik. Impossible. Vieš čo? Impossible. Prihlásim ťa do Superstar, ako som to chcel. Čo? Prihlásim ťa do Superstar, čiže... Remember easy go, someone Áno, ešte told me song. I should take. Takže to bolo asi všetko. I No ešte did. zaspievaj, áno, zaspievaj. Tell them Mona, no. Stačí? Jo! Ja viem, bolo to nádherné, ale Áno. aj... Ďakujem, Dobre, ďakujem. musí raz skončiť. Ďakujem, že si dneska bol v našom Hej, Skype rozhovore. A tie otázky? Však už boli všetky. Som ti chcel dať aj otázky. Tak mi daj otázku. Prečo si Marian? Nie som Marian. Teda Maroš. Spýtaj sa tuto vedľa v obývačke. Dobrý večer, prečo je Marian Marianom? Lebo! Jednoznačná odpoveď, ďakujem za odpoveď. Ja. Mám ešte ďalšiu otázku. No, dávaj. Kto tu má toľko šestiek? Neviem. A má tu diamant, čo? Koľko hriny? Kde to naň bifoval? Kto si tu robil čestky? Ešte taká otázka? Poprosím ťa, odkedy hráš Minecraft? Minecraft hrám pol roka asi približne. Ale nie, tak no proste. A prečo? No proste prečo? Lebo moji čubnutí spolužiaci ma na to naviedli a teraz neviem prestať. Teda si feťák, fuj. Takzvaný Takzvaný. Minecraft feťák. Dobre, takže to by bolo na tento diel. Ešte nie. Ešte ten najhovnejší, áno. Ešte prehovorí k Dudu. Prehovor. Zdraví vás Frodo Bubli. Umlík, cumlík. Takže ďakujeme, že ste si tento Ešte to nebolo diel pozreli a Ešte som chcel pozrieť Dud. tak pozdrav. Dobrý deň, Dud, neviem, či vám môžem týkať, či vykať, či onikať, ale dobrý deň. Je teda večer. Teda dovidenia, takže skončíme. Dobre. Takže ďakujem, že ste si tento diel pozreli. Poďakuj. Köszönöm szépen, ale nie po slovensky riadne, ak sa patrí. Szívesen, ale ďakujem. Dobre, ty retard. Takže vidíme sa pri... retard. Vidíme sa pri... Odolaj to, rýchlo to odolaj. Lebo ťa zabanujem. Nezabanuješ.
Nie som ono ani. Zabanujem, aj keď si majiteľ, ale ja ťa zabanujem. Dobre, nie si retard. Si ten najhlavnejší. No veď preto. Ty retard. Jo, okamžite odvolaj, lebo ťa zabanujem. Odvolávam to. No. Takže, lúčim sa s vami.